style. Děti se chcou hrát. Hrát se a zabávat. Chcou stále vymýšlet. Robia ham-ham style. Magic Flash, ktorý pracuje pri Dome kultúry v Čaci už 5. rok. V súbore tancujú deti od 4 rokov až po mamičky. Dnes sa vám predstavia v 4 rôznych choreografiách. Prvá sa volá Country, druhá Hviezdičky, tretia Show a štvrtá Ladies. Magic Flash! Prostě tě víc a nehledej mě víc, to ti říkám rovnou.
Víš, mě se taky stíská. A nejednou zdá se máme pro znovu se znát. A je to fér, že právě nám bude. Máš to hodnost a byl si příliš dlouho s
Ďalej sa nám predstaví súbor moderného tanca Joja a choreografia Are You Ready? Skupina Magic Flash ako host a scenický tanec Woba. I've cracked my heart wide open.
Ďakujeme. V ďalšom bloku sa vám predstaví súbor moderného tanca Joja s týmito choreografiami. Disco Barbie, Kika, Túžba a Nevinnosť motýľov. Joja. Two feet standing on a principle. Two.
V bloku sa predvedie súbor moderného tanca Julia s choreografiami Divas, Black and White, Disco príbeh a Pohľadenie. Thank you.
vidíš, konečně vypadáš jako člověk. Ty myslíš, že kluci budou hadrež jako já, jo? Buď trouba, ty musíš víc než všichni ostatní. Máte přece slavnost, ne? Chovat se slušně, neutrácet. Nekouřit. Tak dík, já ti. Predstaví súbor choreografiami Sail, Jackson, práve prelietame a Lentilky. Thank you.
Milíte svůj kuci dostat těsa na odletlý jetadla okolo světa. Thank you.
Súbor nového tanca Júra sa vám predstaví v poslednom bloku s týmito choreografiami. Puta, Mamma Mia, Party Time a solistky Veronika a Natália. Colors and promises.
Dámy a páni, děvčata a chlapci, ukončili jsme 25. premiéru souboru moderného tance Joja. Já si myslím, že všechny členky tohoto souboru si zaslouží velký, velký potlesk. Mně se páčí, pozývám jich na pódium. Děvčata, mně se páčí, pojďte k nám všechny, které jste účinkovali v dnešním programu, samozřejmě jsou aj tu na zákulisí, mezi rodičmi. No a samozřejmě musíme poďakovať aj umeleckej vedúcej súboru Danke Ašurkovej. Danke, nech sa páči, poď medzi nás. No a samozrejme, mám tu ešte od nich tak veľkú ďakovačku, k nimto všetci budú súbor. Ďakujem pánovi primátorovi mesta Čadca, riaditeľovi Centra voľného času v Čadci, riaditeľke Domu kultúry za pomoc rodičom, ktorí im fandia, no a všetkým, ktorí ozaj pomáhajú pri tejto ich tvorbe a fungovaniu. Takže veľmi pekne im ďakujeme ešte raz. Danka Jašurková, umelecká vedúca. No a samozrejme, všetci som prichádza aj pán primátor mesta. Pán riaditeľ Centra voľného času v Čadci, no aj pani riaditeľka Domu kultúry. Veľmi ďakujem. Všetkým dievčatám, ktorí to tu dneska ozaj dali najlepšie a najlepšie, ako to vždy vedia. No a ktoré reprezentujú súbor ozaj po Slovensku, Čechách, Rakúsku aj Poľsku. Dúfam, že som na nič nezabudol. No a samozrejme chceme poďakovať aj hlavne vám, rodičom, ktorí ozaj tiež prispievate finančne na túto činnosť, tetuškám, ktoré šijú kostýmy, dúfam, že sú tu, aj tým dopravcom, aj všetkým technikom, zvukárom, osvetľovačom, ktorí ozaj sa podielali aj na tomto premiérovom dni. Veľmi pekne ďakujeme ešte raz všetkým vám. Ďakujeme.